Prajem vám pekný dobrý deň. Predstavím vám môj videomanuál, ktorý sa zaoberá programom alebo softvérom, ktorý sa venuje vytváraniu pojmových map, ktoré sú veľmi užitočné pre štúdium či na strednej škole alebo na vysokej škole. Je to program, ktorý nám umožňuje, aby sme si tie naše pojmové mapy nemuseli kresliť ručne, ako sme to možno niekedy robili na strednej škole, ale umožňuje nám to dať do obrázka a rôzne funkcie, ktoré vám predstavím. Na začiatok by som vám však chcel predstaviť toto okno. Je to okno s obrázkami, ktoré neskôr môžu sa stať pozadím, ak chceme mať pozadie našej pojmovej mapy nejaký obrázok. Teraz si predvedieme, ako pridať obrázok do pojmovej mapy a hlavne najprv do tohto súboru. Pravým tlačítkom Add, ako pridať, a Resources. Otvorí sa nám vlastne desktop, čiže to je pracovná plocha po slovensky, alebo v praxi je to pracovná plocha, kde si vyberieme obrázok, pridáme ho do tohto súboru. Môžeme tu popísať obrázok, kľúčové slova, z toho obrázka, clipart, metadata. Takže sme pridali obrázok, s ktorým však budeme pracovať neskôr, keď budeme pridávať náš pozadie do našej mapy. Teraz si ideme ukázať, ako vytvoriť pojmovú mapu. Ako ste videli, klikneme na File a New Map. Otvorí sa ďalšie okno. Tak to rozvinieme a ideme na to. Dvakrát klikneme, objaví sa nám takáto bublina. Veľakrát sa objaví aj vlastne okno, kde prostredníctvom ktorého môžeme upravovať tieto písmo, ale teraz nám to nezobrazilo, takže klikneme iba na formát, styles a objaví sa nám to tu. Tak keď už máme prvú bublinu, môžeme tam pridať niečo, pojem, od ktorého sa budeme odrážať. Keďže je to základný a hlavný pojem, bolo by dobre, keby sme ho nejakým spôsobom zvýraznili alebo urobili takým odlišným, väčším nadradením. Je tu možnosť, označíme si text a máme tu, tak ako vo Worde máme, tak aj tu máme typ písma, veľkosť písma, čiarknuté, kurzíva. Teraz dáme takto. Keď to už máme, tak to môžeme presúvať. Začneme to sem na spodok a ak máme pamäť, ak si zapamätáme farebné veci, tak je dobré, ak si tento objekt tak pomeníme. Môžeme dať pozadie. Môžeme dokonca aj farbu fontu zmeniť. Aj môžeme dať nejaký tieň, dáme žltý. Vyzerá to hrozne, ale nevadí. Keď už máme hlavný pojem, takto sa si pokojne môžeme vyhrať. Klikneme na ňo. Teda nám to nejde akurát. Označí nám to. Ideme si tieto šípky, klikneme na to a ťaháme kdekoľvek chceme. Vytvárame si tzv. Prepojenie a znovu. Táto šípka je rozdelená. Tieto otázničky, tam môžeme tiež písať text a tu máme ďalší pojem, ktorý chceme. Toto je rozdelené dobre na to, ak
napríklad. Môžem si to tiež zväčšiť, aby to nebolo také malé, aby sme to poriadne videli. Keď klikneme, tak nám vytvorí, dá sa povedať, novú bublinu, nový objekt. Takou menšou nevýhodou je to, že keď sme si už tu naformátovali a naprogramovali, že chceme zelené pozadie, že chceme červený typ písma, podfarbenie, tak automaticky nám to dáva aj na ďalších, aj keď to možno nechceme. Takže napríklad tento druhý pojem nechceme mať nejak, chceme mať hlavne menším, nechceme mať červené, ale chceme mať normálne čierne. V objekte, keď si nastavovali zelený, všetko to vlastne vynulujeme, zmažeme a budeme mať iba holú bublinu, holý objekt, ktorý môžeme samozrejme takto naťahovať. Ktoré z toho môžeme písať. Sme si dali biele. Robili chybu, nedávajte si biele písmo, lebo nič nebudete vidieť. Takže už môžeme robiť samotné delenia. Keď znovu klikneme na toto, to je tiež akoby taká medzibublina, medzischodík medzi úplne hlavným pojmom a vedľajšími pojmami. Takže z tohto delenia tiež môžeme viesť takéto šípky. Ako vidíme, tak stále tu máme tie bubliny. Zelené pozadie. To nevadí, všetko si môžeme zmeniť. Klikneme na objekt. Dáme to napríklad žlté. Ak máme pamäť na vlastne farby, ak máme vizuálnu pamäť. Takto si to môžeme pokojne farebne odlíšiť. Samozrejme, ak máme, každá bublina má možnosť vlastne rozdeliť to dosť pracne. Tu musíme robiť s týmito fontami a keď si už niečo raz nastavíme, tak musíme pracne robiť. Môžete zmeniť to písmo, ako som vravel. Kľudne môžeme s tým aj pohybovať. Všetko sa na niečo delí, takže všetko môžeme mať zahrnuté v delení. Máme tu aj zmena liniek. Takže ak chceme, aby od nášho hlavného pojmu nešla takáto tenúčka čiara, lebo sa hovorí, že čím tenšia čiara, tým menšie mozgové myšlienkové spojenie, tak to dáme hrubšie. Ak chceme, aby tieto delenia boli iné, stále tu máme možnosť vytvoriť si to takýmto spôsobom. Bodkované, bodkočiarkované, plné. Je to program, v ktorom sa vyhráte a v ktorom môžete uplatniť svoju fantáziu tak, ako sa to vám páči, ako sa vám to bude ľahko učiť. Možno aj tým, že tú mapu budete vytvárať, sa aj veľa naučíte. Máte si to akokoľvek uložiť. Alebo máme tu, nemusíme rovnú čiaru, keď sa s tým chceme vyhrať, tak sa s tým kľudne môžeme vyhrať aj takto. Predstavivosti sa medzi skutočne nekladú.
A môžete tu veľmi tvorivo vytvárať mapy, spojenia. Môžeme mať pozadie. Ideme na sekciu pozadia, Map Tools, Color. Môžeme tam dať žlté pozadie napríklad, ak sa nám to páči. Oranžové. Akúkoľvek farbu. Ale máme tu aj obrázok. To, čo sme si vraveli na začiatku, hľadali sme si tu obrázok, tak tu ho pokojne môžeme použiť. Použiť takto. Môžeme ho zväčšiť. Alebo máme tu možnosť, že budeme to mať rôzne uložené, zväčšené, zmenšené, poposúvané. Môžeme ten obrázok tiež posúvať. Skutočne predstavivosti sa medze nekladú. Farebné prevedenia, bublín, písma. Takže toto by bol taký krátky videomanuál k softvéru na vytváranie pojmových map, ktorý vám odporúčam využiť. Pretože veľa sa naučíte aj popri tom tvorení a ak máte vizuálnu pamäť, je to veľmi, veľmi dobrá pomôcka.